Ako by povedali Taliani, déjà vu. Pripravený na párty? No čo povieš? Temný zvodca? Alebo nevinný zajko? S tým tvojim ksichtom? Taký pedofil na volej nohe. Volal ma to chalani. Hej, jedine, že by si mal nejakú tú dodávku s cukríkami a šteniatkami. Volodia, ako sme na tom s tými chlebičkami, prosím ťa? S chlebičkami. Chlebičky. No... Došli mi arašidové maslo, chalani. Máš tie tvoje argumenty, pane Bože. Skús politiku. Tak, aby sme si to vyjasnili, ja s týmto tendrom nič nemám spoločné. Vážne, neviem, kde sú tie peniaze. No tak chlebičky nebudú, no. Zober si to tak, stejne tu budú. Samé baby a tieto žrať tak či tak nebudú. No dobré, a čo my sme od macochy, alebo čo? Kámo, ja nepoznám tvoju matku, ale... Pozri, zavoláme Gustovi do pizzerie, ten nám to donese, vybaví čo treba. Pizza! Dobre, chlapi, prestaňme riešiť žrádlo. Toto není zabíjačka, toto je party. My máme oveľa chúlostivejší problém. A to, že naša špajza s chlastom je prázdna ako srdce štetky. Čo mi k tomu poviete? No, mne také ženy vyhovujú. Aj mne, ale ja som myslel, čo mi poviete k tej prázdnej špajzi s chlastom. Chalani, ja netuším. Kašli na to. Ja mám ešte 2 prepravky skvelého omšového vína. Chateau de Judas. A skvelý ročník inak. Dobre, oče, ale nebude to už podozrivé ľuďom v kostole, že zase není víno? Ja to vysvetlím v pohode. A čo ja? Ruky mám zdravé. Môžem spraviť hocičo. A však ty už si spravil chlebíčky, to nám teraz úplne stačí. A teraz vás poprosím chvíľu ticho, lebo ja idem volať najlepšiemu DJ-ovi široko ďaleko. Ináč môj veľmi dobrý kamoš, keby si chceli vedieť. Takže... DJ Trombone. Máte niekto kredit? Na mňa nepozeraj. Veď ja nemám ani mobil. No ale mohol by si mať aspoň kredit. Kredit? No hej, to dáva zmysel. Mohol. Ale nemám. Dobre, mám voľné víkendy. Víkendy? Čože víkend? No nazdar DJ Trombone, tu je Bio. Jakože aký? Však sme spolu minule hrali na akcii. Tak sme kecali spolu vo VIPčku. No, hej, mňa potom vyniesli SBS-kary. No, ale ja som sa ťa chcel... Že čo chcem? No však počkaj, poviem ti. Ja som sa chcel opýtať, že či by si neprišiel zahrať na našu party, lebo organizujeme so s parťákmi z domu, fakt veľká party, či by si naozaj nemal čas alebo chuť si tam zahrať spolu so mnou, ako za starých čas. Čo nemáš? Ani čas, ani chuť a na žiadne staré časy si nespomínaš. No, nevadí, dobre, tak každopádne díky aspoň za to, že... Haló? No, že by veľmi rád došiel, ale že má toho proste teraz veľa, že nejaké turné, tak ja to veľmi dobre poznám, viem asi o čom hovorí. Takže sa nepríde. Takže záložný plán. Nezabúdajte na to,
že najskôr som bol ja, až potom hudba. Takže ja to odohrám. Zdravím vás všetkých! Som rád, že sme sa tu zišli v takomto hojnom počte, áno! A ďalšia faninka, áno! Neviete, kde je tu kaderníctvo? Kaderníctvo? Tuto pôjdete rovno a potom doľava. Ale teraz je výborný koncert, si môžete pozrieť. Priamo naživo! Fakt sa nevrátite! No, takto sa môžeme pripraviť na kopec srandy. To hej, páni, ja už som toho spravil dneska dosť. Idem si ládnuť, lebo si potrebujem trošku aj oddychnúť. No, troška oddychu by si podľa mňa aj zaslúžil. Jednu zaslúžil. Jak ma tak napadlo? Kto vlastne dojde na tú party?